Na viacerých miestach na Slovensku si pripomenuli aj sté výročie od ukončenia najkrvavejšieho konfliktu v 20. storočí. Pri príležitosti ukončenia Prvej svetovej vojny v Malženiciach v Hlohoveckom okrese odhalili nový pamätník obetiam z obce a okolia. Súčasťou odhalenia pamätníka v historickom slohu bolo aj odozdávanie ocenení in memoriam, a to padlým v Prvej svetovej vojne. Príprava pamätníka si vyžiadala 2 roky prác aj s vyhľadaním mien obetí. Je pre mňa cťou, že som vo funkciu starostu mohol pre našich padlých vojakov usporiadať túto pietnú spomienku, ako v pokore skláňam hlavu pred nimi, ako za to utrpenie, ktoré prežili, a som rád, že teda ako pripadla mojim poslancom ako a teda všetkým občanom obce Malženie Štetné ako dôstojného pána tá čest, že sme mohli túto pietnú spomienku pre nich spraviť. Koniec Prvej svetovej vojny znamenal vznik spoločnej Československej republiky a obnovu národného života na území dnešného Slovenska. Vieme všetci veľmi dobre, aký bol slovenský útlak zo strany Maďarov, aký bol útlak na školách, aký bol útlak v hospodárstve. A na základe toho, a tým pádom aj samozrejme treba si uvedomiť, že v roku 1875 maďarská vláda zrušila Maticu slovenskú a tá sa obnovila až po roku 1918. V roku 1919, kedy sa prvým predsedom Matice slovenskej stal Pavol Orsák Hvezdoslav. Pamätník nájdete v centre Malženíc, kde sa nachádza aj lipa zasadená v roku 1928, teda pri 10. výročí Československej republiky. Miestny odbor Matice slovenskej je tu síce krátko, my sme nejaké 2 roky, zhruba trvá naše vlastne založenie. A my sme sa tiež určite chceli podujať, a respektíve teda aspoň spolu organizovať pri takejto veľkej akcii. Samozrejme, že bola to akcia obecného úradu, ale aj miestny odbor Matice slovenskej, či už za pomoci pána doktora Martinkoviča za požičaním uniforiem dobových, vojenských. V podstate sme tam mali obločených aj 3 členov miestneho odboru, čiže vojaci, ktorí teda boli prezentovaní v týchto uniformách, boli teda naši členovia. Na pamätníku obetiam Prvej svetovej vojny nájdeme aj mená obetí z obce, ktoré bolo treba vyhľadať a zdokumentovať. Pokladám to za svoju povinnosť, pretože jednak som rodák z tejto dediny a aj keď žijem v Bratislave a povedzme som lekár, ale mám veľmi hlboký vzťah k histórii a ku kresťanstvu, v ktorom som bol vychovaný. A takisto samozrejme to súvisí s tými obeťami. My máme ako lekári medicínsku etiku veľmi silnú, keď je to posilnené o kresťanskú a tú občiansku etiku, tak samozrejme, že som sa musel tohto ako si ujať. Vtedy sa bojovalo často aj od svojho deda, viem, na bodáky, a to boli väčšie obete ako strelnými zbraňami. A takisto tí vojaci viacej trpeli, vtedy ešte nebola tak armáda zásobená proviantom a všetkým, ako bola druhá svetová vojna. A v druhej svetovej vojne odtiaľ to narukovalo aj menej chlapcov, preto nikto nepadol. To bola náhodná obeť jedna, čo tu bola spomínaná. Na západnom Slovensku odhalili viacero pamätníkov obetiam Prvej svetovej vojny. Jeden z nich bol nedávno odhalený aj vo Veľkom grobe. Vznikol rovnako pátraním v archívoch a hľadaním mien obetí. Z Malženíc pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horniak.